Čo sa bojíš, čo? Ešte stále si neuvedomil, že pán sa máš chybamná. Čaj. Nechcem, aby nás spolu videli. Takže ty nechceš, aby nás spolu videli. Čo si myslíš, komu vďačí za to miesto na inšpekcii, čo? Myslíš, že je to za tvoje zásluhy, čo? Áno, pre tvoju šikovnosť. Si zabudol, kto ťa platí? Chcel by si žiť iba z platu? Ty skurvin si. Počúvaj. Takže ty nechceš, aby nás spolu videli. Ty si fakt myslíš, že si niečo viac ako ty na hore, tvoji šéfovia, čo? Áno? Všimol si si, že by sa tu niekto za mňa hambil? Kurva, ty si fakt myslíš, až nie som schopný to vidieť. Kedy chcem? Zmysleš takto sveto. Lebo ja som tu šéf, to si pamätaj. Ja som zasa počul niečo iné. A čo si počul? Vraj si už problém. Z tvojich prípadov už odvolali bystrických vyšetrovateľov. Kedy? Dnes. A tvoj spis pridelia Letrichovej. Už je to rozhodnuté. Ešte vypadne. Vypadne odtiaľto. Kurva, vypadne odtiaľto!